Dobrý večer. Moje meno je Ľubo Huďo a je tu relácia Mediálny wrestling. V aréne proti sebe stoja mainstream, údajné dobro a alternatíva, údajné zlo. Alebo je to všetko presne naopak. V zápase nie je núdza o podpásové údery, fake news, hoaxy a demagógiu. Rozhodcom je každý z nás. Nad arénou sa vznáša kritické myslenie, no každý si ho predstavuje po svojom. Od tejto relácie neočakávajte bombastické odhalenia a neomylné prognózy, ale informácie, ktoré stoja za pozornosť a zamyslenie sa. V poslednej polhodinke od 21.30 môžete telefonovať na telefónne číslo 048 381 0101 a počas celej relácie písať maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Začnem najnovšími informáciami, dnes čerstvými, aktuálnymi, v súvislosti s jedným zaujímavým prieskumom. Prieskum sa uskutočnil koncom marca, od polovice do konca marca, v štyroch krajinách. Celkovo odpovedalo vyše 4000 Poliakov, Čechov, Slovákov a Maďarov, čiže v rámci Vyšehradskej štvorky. A organizovala ho Rada pre redakčnú nezávislosť mediálneho domu Ekonomia, ktorá vlastní napríklad Hospodárske noviny, České hospodárske noviny alebo aktuálne .cz. No, už z charakteru týchto médií, ako sú Hospodárske noviny alebo aktuálne .cz, je zameranie politické. Nech už sa hrajú na akúkoľvek nezávislosť, je evidentné, čiže prosystémové. Ale poďme k výsledkom tohto prieskumu na základe 4000 respondentov do všetkých štyroch krajín Vyšehradskej štvorky. Väčšina opýtaných z týchto krajín Vyšehradskej štvorky sa obáva o slobodu médií. Čo je pochopiteľné, všetci sa obávame o slobodu médií, aby boli slobodné médiá. A rovnako uznávajú dôležitosť ich nezávislosti. To ukázal teda prieskum Media Freedom Poll. Podľa Čechov a Slovákov sú najväčšou hrozbou pre médiá ich vlastníci. A v Poľsku a Maďarsku vidia ako najväčšie ohrozenie vládu. A vo všetkých štyroch krajinách je väčšinová podpora nezávislých médií a odpor proti dezinformáciám. V rámci mediálneho wrestlingu, ako hovorím to dobro, zlo, mainstream, údajné dobro, alternatíva, údajné zlo, alebo všetko je naopak, ako to zaznieva na úvod. Tu je presne tá predstava nezávislé médiá. Ako definovať nezávislosť médií. Ringer, Axel Springer, Asset, Petit Press, alebo Týždeň a Hrybov spolok, to sú nezávislé médiá, no nepatria štátu. Samozrejme, vieme o údajných, alebo teda oficiálnych vlastníkoch, do akej miery sú nezávislé tie médiá. A odpor proti dezinformáciám a tá definícia dezinformácií podľa oficiálneho mediálneho prúdu v tej aréne mediálneho wrestlingu. Alternatíva sú samé dezinformácie, samé zavádzanie, polopravdy, lži, neoverené zdroje. A naopak, hlavný mediálny prúd ako zdroj neomylných informácií, 100% spoľahlivých, objektívnych a tak ďalej a tak ďalej. Ale pochopiteľné, že keď sa pýtajú ľudí, tak samozrejme, že väčšinová podpora je nezávislým médiám a odpor proti dezinformáciám. Otázne je, či sú to dezinformácie alternatívy alebo hlavného mediálneho prúdu a komu v skutočnosti tieto médiá patria a aké záujmy presadzujú. Pokiaľ ide o obavy, tak obavy u respondentov na Slovensku vzrástli. Ešte malinko bolo 49%, už je to 62%. To sú obavy práve o tú slobodu, o slobodu médií. A v Českej republike stále má strach o nezávislosť médií 51% ľudí. To, čo tu už bolo spomínané, že Česi a Slováci ako najväčšie riziko vidia vlastníkov médií a ich podnikateľské záujmy. O tom to je. Tie podnikateľské záujmy, to, že si niekto kúpi
médiá, áno, očakáva zisk, ale na druhej strane je schopný aj dotovať a financovať, pretože má určité podnikateľské záujmy. A tie môžu byť šikovne skryté za presadzovaním určitej ideológie, určitého politického smeru a určitých politických síl. Veď tie nezávislé médiá, keď evidentne vidíme, že pretláčajú, či už v minulosti SDKU, alebo dnes PS, ale evidentne do očí bijúco, a samozrejme, pokiaľ ide o zahraničných mentorov, takisto určitú ambasádu a určité záujmy od Bruselu až po Washington, tak tá nezávislosť je do očí bijúca. A podnikateľské záujmy, samozrejme, keď je ten vydavateľský dom alebo tá vplyvná spoločnosť napojená na záujmy kdesi v zahraničí a vyhovuje im táto transatlantická politika, je potom otázne, či ide o záujmy naozaj daného štátu, záujmy daného národa, alebo len odvádzanie pozornosti, že pozor, ale tam prichádza hrozba z druhej strany, lebo my sme teda tí úprimní a otvorení a objektívni. No, naopak najmenšie ohrozenie médií vidia ľudia vo všetkých krajinách Vyšehradskej štvorky v digitálnych platformách. Google, Facebook, Twitter. Takisto si o tom môžeme myslieť svoje. Výber článkov na Google, Facebook, Twitter, blokovanie. Dôvod sa vždy nájde, samozrejme. No a väčšina respondentov uznáva význam nezávislých médií. O tom nikto nebude pochybovať. Áno, každý by chcel nezávislé médiá, aby nám skutočne sprostredkovali realitu. Neskreslené informácie, neúčelovo vyberané, alebo polopravdy, alebo čiastočné argumenty. A nezávislosť novinárov na vláde a nezávislosť na vlastníkovi daného médiá si respondenti veľmi cenia. Horšie je to potom v tej praxi. Cenia si tú nezávislosť, ale napriek tomu, že vedia, kto je vlastník daného médiá, či už súkromného, alebo provládna politika vo verejnoprávnej televízii, alebo podpora určitých síl, ako je v našom prípade prezidentský palác a určití predstavitelia, ktorí sú bytostne spriahnutí či už s odkazom 89. alebo teda s určitými mimovládkami a filantropmi v smere Západ a za Atlantickým oceánom. Takže o tej nezávislosti si môžeme klásť neustále otázniky. V porovnaní s minulým rokom vzrástol počet ľudí na základe tohto prieskumu, ktorí si myslia, že by vlastníci médií nemali mať možnosť ovplyvňovať ich obsah. Tak na čo potom majú tie médiá? To je najímná predstava. Niekto vlastní médium. A aby nám sprostredkoval pravdu a dobro a historickú víziu. No áno, no, môže byť taký filantrop, ktorý chce pre ľudí dobro, má tie prostriedky získané. Nie, že by nejakou nezákonnou činnosťou, tak šikovne, špekulatívne na hranici zákona. Alebo je to figurka nasadená inými finančnými veľkánmi alebo bankovými rodmi a podobne, a on je potom filantrop. No a keď vlastní médiá alebo ich ovplyvňuje, alebo má na koberčeku týchto ľudí, alebo je s nimi spriahnutý nepriamo, tak ako ťažko asi nebude ovplyvňovať obsah. Takže vlastník médiá by neovplyvňoval obsah, to vyhlási každý, keď si kúpi médium. Ja nebudem zasahovať, ja nebudem ovplyvňovať. Na čo to potom má? Má to ako takú hračku, aby sa kochal, aha, aby to prinášalo zisk. No lenže tam potom musí niekto inzerovať. Kto tam bude inzerovať a prečo tam bude inzerovať a aké spoločnosti budú? Kto bude zadávať reklamu? V súvislosti s Maďarskom alebo tam, kde sú médiá provládne, štát im dáva zákazky, objednávky a tak ďalej. Takže vďaka tomu sú financovaní. Na druhej strane tie súkromné médiá, takisto tam niekto. Bežná americká prax. Chcete zničiť noviny? Inzerenti tam nič nedajú. Nevyhovujú tie politické názory, vyvinie sa určitý tlak, utiahnu to radoví akcionári alebo verejnosť, alebo naopak bez inzerentov sa to položí. Takže je ovplyvniteľný obsah a je určovaný obsah. Niekde evidentne, do očí bijúci, a niekde veľmi takticky. Napríklad v Českej republike na základe tohto prieskumu je najvyšší podiel ľudí, ktorí sú proti tomu, aby vláda ovplyvňovala obsah verejnoprávnych médií. To je 78% ľudí v Českej republike, u nás na Slovensku 76%. Tak by to malo byť.
aby vláda neovplyvňovala obsah verejnoprávnych médií, pretože tú vládu zvolili určití voliči, ale sú voliči, ktorí ich nevolili. Majú iný názor. A verejnoprávne médiá by mali zastupovať všetkých. Tak ako vysielajú futbal, tak vysielajú operu, tak vysielajú koncert alebo určitý hudobný štýl, tak isto zábavný program, telenovelu, drámu a tak ďalej. A takisto by tu mali byť zastúpené rôzne názory. Nie len ten jeden dominantný, ktorý je vo všetkých médiách, čo sme svedkami. Zapnete teatry, zapnete Markízu, zapnete Jojku, zapnete RTVS-ku, prípadne Radio Express, alebo ktoré tam sú tie politické prejavy samozrejme, alebo iné rádia, kde sa čítajú agentúry, veď správy sú v tom istom duchu. Ešte aj tie isté, tí odborníci, ktorí tam rečnia, hovoria takisto s určitým zameraním. Takže to ovplyvňovanie tu je vo verejnoprávnom médiu, by to nemalo byť. Ale veď to verejnoprávne médium sa vôbec neliší od ostatných tých súkromných médií, tých vydavateľských domov, tých rôznych spoločností. A to je zaujímavé, aká vzácna jednota tých názorov tam panuje. Tých názorov, ktoré dominovali v poslednom čase alebo teraz, to znamená COVID, covidové opatrenia, vakcinácia, dezoláti a tak ďalej, odmietači, vojna na Ukrajine, stanovisko ukrajinské, rusofóbne, pronato, imigranti, imigrantská otázka, postavenie menšín, LGBTI, veď v tomto sú všetci úplne rovnakí. Žiadna kritika nezaznieva, ani nemôže, pochopiteľne. Akákoľvek kritika je prisluhovanie Moskve, desolátstvo, extrémizmus, fašizmus a neviem čo všetko. Len mať iný názor, aký je ten trendy alebo smerodatný od strednej školy cez médiá po akademickú pôdu politických predstaviteľov a mimovládok. Určitá farba, určitá zastava, určitá ambasáda. Všetci ostatní sú nepriatelia. Samozrejme, drvivá väčšina, 3/4 ľudí nechcú, aby vláda ovplyvňovala obsah verejnoprávnych médií. Ale veď ten riaditeľ, ktorý si tam dosadzuje všetkých tých ostatných, je volený v parlamente. V tom parlamente je predsa určitá zostava politická, ktorá má záujem na niektorom konkrétnom človeku. Akým je dnes riaditeľ Slovenskej televízie Machaj, ktorý predtým zase pôsobil v Twiste, v rozhlase a tak ďalej. Všetci tí ľudia, ktorí sú okolo ňa, veď tí sú politicky jednoznační. Keď boli kritizované 90. roky, že to bola Mečiarová televízia a podobne, potom to bola Dzurindová televízia, Radičovej televízia, dnes je to Čaputovej televízia, ale kompletne všetci. Takže v rámci verejnoprávnych médií by to tak malo byť, pokiaľ ide o vládu, nech je vláda akákoľvek, ale tie páky sú nastavené tak, že občan riaditeľ, občan šéfredaktor a tak ďalej, všetci sa zhodnú v určitom názore a presadzujú. Na základe tohto ešte prieskumu, podľa väčšiny ľudí, tá vojna, ktorá je na Ukrajine, zvýrazňuje dôležitosť pravdivých a presných informácií vo verejnom priestore. Takisto na papieri je to úžasné. Aj tá snaha je úžasná a pochopiteľná. Tu ide o to pravdivé a presné informácie. Pretože v drvivej väčšine toho spravodajstva nejde o to zastávať sa niekoho v tejto vojne, byť vyslovene na strane niekoho, ale naozaj prinášať pravdivé a presné informácie, aj pokiaľ ide o Rusko, pomery v Rusku, pomery na bojisku, čo sa deje, či už sa to týka ruských vojakov, či sa to týka Wagnerovej skupiny, či sa to týka nielen strategických cieľov, ale civilistov a tak ďalej. A takisto aj na druhej strane, aj čo sa týka Ukrajiny, tamojších praktik, tamojších komand, Azova a tak ďalej, podpory zo zahraničia, účasti rôznych inštruktorov, dodávok zbraní, plánov geopolitických, vedenia ukrajinského, príčiny konfliktu, pravdivé a presné informácie o každej zo zúčastnených strán, bez ohľadu na to, či je niekomu sympatický Putin, či je niekomu sympatický Zelenský, či je niekomu sympatické velenie NATO, alebo naopak má predstavu, že NATO už dávno zlyhalo. Aspoň u verejnoprávnej televízii by mali byť na to redaktori a komentátori povznesení. A pri našich informácie, či pácha zverstvo ukrajinský vojak alebo ruský vojak, či zomierajú civilisti na Donbase, alebo v Chersone, alebo v Bachmute, alebo kdekoľvek inde,
o celkovo tej situácii a v pozadí, čo sa odohráva, či už v Kremli, v Kieve, v Pentagone, v Bruseli, názory takisto rôzne, či už vojenských expertov alebo ekonomov, otázka sankcií, nielen stanoviska, ktoré sú dohodnuté v Bruseli a odhlasované v Európskom parlamente. Pravdivé a presné informácie vo verejnom priestore. Áno, to nám chýba. To sa týka mediálneho wrestlingu, či je to hlavný mediálny prúd alebo alternatíva jednostranné informácie, velebenie jednej zo strán. Aké sú pravdivé a presné informácie? Aké sú možné riešenia? Mierové riešenie, diplomatické, dohoda, kompromisy, boj do posledného vojaka, konečné víťazstvo, totálna porážka. O všetkom tom diskutovať a nie stanoviť akési pravidla, že o tomto sa nehovorí, toto sa nepripúšťa, toto je dobro a toto je zase zlo. Pokiaľ ešte ide o to, je obavy o slobodu médií, ako informoval Euractiv, to je portál, ktorý šíri teda samozrejme bruselské stanoviska a probruselské stanoviska, ktorý sa takisto zaoberal týmto prieskumom a tu rezonovali názory, že pri rozdelení na jednotlivé médiá najvyššie obavy o slobodu médií majú čitatelia denníka Pravda a najnižšie čitatelia SME. Takisto si každý môže prečítať Pravdu alebo SME, vytvoriť si určitý názor. Je tam každý podľa vlastných skúseností, aký je tam asi rozdiel podľa toho. Samozrejme, že fackovacím panákom je vždy ten štát a tá vláda, ktoré nemajú vo vedení neoliberálnych fanatikov, nie sú kolenačky alebo plaziaci sa pred Bruselom alebo Washingtonom a nebodaj chcú vyvážené vzťahy ako so Západom, tak s Ruskom, s Čínou a tak ďalej. Takže kto je samozrejme prvý fackovací panák? No Maďarsko, pochopiteľne. Podľa organizácie Reportéri bez hraníc v súvislosti aj s týmto prieskumom premiér Viktor Orbán vytvoril v krajine mediálne imperium, ktoré nasleduje príkazy jeho strany Fides. Už sme boli zvyknutí na mediálne imperia, ktoré nasledovali príkazy ktorejkoľvek vlády, ktorá tu bola. Tie tzv. Nezávislé médiá sú takisto mediálnym imperium, ktoré nasleduje príkazy čo US ambasády, hovorcu NATO, alebo prezidentského paláca, alebo štváčovo vláde, ktorí sa vyžívajú vo vojne. Lenže to sa netýka ich rodina, detí, samozrejme. Takže keď sa niečo vyčíta Orbánovi a jeho vláde, že si vytvorilo mediálne imperium, takisto sa vytváralo predtým mediálne imperium, keď sa spájal Slovenský rozhlas a televízia, aby to bolo pod jednou taktovkou. A tá propaganda tam bola jasná. Ako hovorím, ani nemusela byť, mohli len čiste preberať spravodajstvo CNN, len ho preložiť. Pokiaľ ide o naše domáce veci, tam stačili tlačové odbory niektorej politickej strany alebo terajšej vlády. Ale samozrejme, že tým najviac kritizovaným je Maďarsko. Z Vyšehradskej štvorky je na Slovensku druhá najnižšia podpora blokovania online obsahu z bezpečnostných dôvodov. To sa stalo vlastne po vypuknutí vojny na Ukrajine, keď boli vypnuté viaceré, oni tomu hovoria dezinformačné stránky, alternatívne stránky, lebo šírili ruskú propagandu, tvrdia oficiálne miesta. Ale stránky sú už znovu v prevádzke, to trápi SME. Samozrejme, niekto bude tvrdiť niečo iné ako SME, alebo denník N, no kdeže. Ale tuto je teda jedna z najnižších podpor, aby bol blokovaný online obsah. Tak to nečítajte. Alebo majte protiargumenty, bezpečnostné dôvody, dezinformačné stránky šíriace ruskú propagandu. Tuto máme tzv. Oficiálne dezinformačné stránky, ktoré nám šíria proamerickú propagandu. Od bombardovania Jugoslávie cez 11. september, Afganistan, Irak, Sýriu, Líbiu, dnes Ukrajinu, americká propaganda. Ale to je samozrejme vyvážená, objektívna, spravodlivá a tak ďalej v duchu liberálnej demokracie, degenerácie alebo dezolácie. To sa dá všelijako preložiť podľa toho, kto o tom hovorí, ktorá inštitúcia. Takže menej podpory má takýto krok iba v Maďarsku, kde sú najväčšia časť obyvateľov nesúhlasí. Teda s tým, aby bol blokovaný online obsah z tzv. Bezpečnostných dôvodov.
Takže Maďari a my ešte sme si zachovali zdravý rozum. Oni by chceli, aby sme boli dobrovoľne za cenzúru. Blokujeme, lebo to je ruská propaganda. Predtým to bolo, v minulom režime bola imperialistická propaganda, západná. Teraz je zase ruská propaganda, čo budeme blokovať, cenzurovať z bezpečnostných dôvodov, lebo vieme, že ľudia sú veľmi hlúpi a treba ich usmerňovať, aby vedeli, ktorá propaganda je správna. A keď prijímajú tú správnu propagandu, vtedy sú veľmi inteligentní podľa tých, ktorí vytvárajú tú falošnú realitu. Len 9% Slovákov si myslí, že vláda má právo zasahovať do verejnoprávnych médií. To by bolo zaujímavé, tých 9%, čo sú to za ľudia, že vláda má právo, lebo koncesionárske poplatky platíme všetci. Či budeme platiť ako touto formou, že konkrétne, alebo zo štátneho rozpočtu, do toho prispievame všetci. Nie len voliči pro NATO strán, pro bruselských, nie európskych. Európania sme všetci a máme rozdielnú predstavu o tom, ako má fungovať Európa. Pro bruselských, centralistických, v tomto duchu strán. Asi tí by chceli, aby sa zasahovalo do verejnoprávnych médií a modru s hviezdičkami, aby sme mali od rána do večera pred sebou. A iba 40% Slovákov si myslí, že médiá ponúkajú širokú paletu politických názorov. Neviem, či vôbec paletu, jednofarebné politické názory ponúkajú. Ako náhle sú oponenti, tí sú na druhý deň roztrhaní v médiách, už je spochybňované, čo si to dovolil ten editor pozvať nejakú takú osobu, ktorá nemá ten správny názor, ako triumvirát, to znamená Aktuality.sk, SME a Denník N, čiže Balogova, Bárdy a Kostolný. A k tým sa tí prismrdači z ostatných televízií pridajú a ostatných médií. Takže to je ich. Tá paleta, tam je jedna farba modrá, to vieme. Taký, v takomto duchu to je, píšte všetci modrým perom, modrá je dobrá a tak ďalej. Ale 40% je presvedčených, že médiá, iba 40%, že médiá ponúkajú širokú paletu politických názorov. Takže toto je výsledok prieskumu, to je stojí na za zamyslenie, do ktorej skupiny, kto sa zaradí, medzi ktoré percentá, ale evidentne, keď tu vidíme tieto počty, tak sú na to rozdielne názory. Akurát v tom ideálnom sa ľudia zhodnú, tých 78% a 76%, ktorí sú proti tomu, aby vláda ovplyvňovala obsah verejnoprávnych médií. Tam je drvivá väčšina s jasným názorom. Inde je to samozrejme taká polarita na 50%. Samozrejme, niekde to aj prevyšuje. Toľko scéna naša mediálna, pokiaľ ide o obavy zo slobody médií. A pozrieme sa aj na sociálne siete, ako to tam funguje s tou slobodou, teda so slobodou prejavu a so slobodnými informáciami. Ale to až po skladbe. Svetom chodia správy, že je všetko v keli. Nikto nemá páru, kto tu tomu velí. Zo zajtrajškou zostal iba prázdny futrál. Miesto Boha máme ministerstvo útrap. Svet sa už len kníše, o chvíľu je tuhý. Tak sa poďme skladať na vence a stuhy. Skôr než zahol za roh, potácavým krokom spýtal som sa sveta, a čo bude potom? Svetla, ako slepý po tme, triafa presne vedla. O slovo sa hlási ďalší majster svetla, ako slepý po tme, triafa presne vedla.
cestou tretej triedy, čo tak trochu klže. Vezie nám sem heslo z blata do kaluže. Pošepkal mi známy založením stoik, že to takto chodí, čo svet svetom stojí. O slovo sa hlási ďalší majster svetla, ako slepý po tme triafa presne vedľa. O slovo sa hlási ďalší majster svetla, ako slepý po tme triafa presne vedľa. O slovo sa hlási ďalší majster svetla, ako slepý po tme triafa presne vedľa. O slovo sa hlási ďalší majster svetla, ako slepý po tme triafa. Svetom chodia správy, že je všetko v keli. Vážení poslucháči, počúvate reláciu Mediálny wrestling. Od 21.30 môžete telefonovať na telefónne číslo 048 381 0101 a počas celej relácie písať svoje postrehy, výhrady, otázky na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Hovorili sme aj o sociálnych sieťach, názory na médiá, verejnoprávnosť, aké panujú v rámci Vyšehradskej štvorky. A teraz tu máme sociálne médiá. Tu sú samozrejme výhrady, pretože sociálne médiá nemôžu tak kontrolovať. Jasné, tam existuje prepojenie. Na tie stretnutia mocných a vplyvných chodia samozrejme aj predstavitelia, majitelia, administrátori týchto sociálnych sietí, takže tam tiež existujú určité dohody a sú tam určité pravidlá, kto je zablokovaný, kto nie je zablokovaný, ktoré sú zase veľmi svojrázne. Takisto to závisí od toho, kto hlása násilie, kto je na akej strane dobrá a zlá. Ale poďme konkrétne. Vieme, že teraz je najväčším problémom Twitter. Twitter je problém, pretože Elon Musk sa rozhodol, že tam dá slobodnejší priestor, ako je to inde. Slobodnejší spočíva v tom, že môžu tam sa vyjadrovať aj z hľadiska neoliberálov alebo liberálnej tyranie neobľúbení politici, podľa nich nevhodní politici, respektíve štáty, ktoré by tam podľa nich nemali čo hľadať. Rusko, Čína, Irán a podobne. Takže teraz sú tie výhrady, ako narieka agentúra AP, jedna z najväčších agentúr, ktoré spravodajstvo preberá mainstream v rámci hlavného mediálneho prúdu, pochopiteľne v rámci mediálneho wrestlingu. No a agentúra AP sa sťažuje Associated Press, že účty na sociálnej sieti Twitter, ktoré prevádzkujú vlády v Rusku, Číne a Iráne, ťažia z nedávnych zmien na tejto sociálnej sieti. Nie je to ako ostatné agentúry, nie je to ako ostatné médiá, pretože platforma prestala označovať štátom kontrolované médiá. Áno, sú štátom kontrolované, pochopiteľne, nerobíme si ilúzie. No a potom sú médiá kontrolované vlastníkmi, vplyvnými osobami v pozadí, ako som naznačoval, mediálnymi domami, ktoré majú politické pozadie alebo sú naklonené určitým politickým silám, ale tým sa hovorí, že to sú vraj nezávislé. Takže tým zločinom alebo hriechom sociálnej siete Twitter je neoznačovanie štátom kontrolovaných médií a to, že neblokuje ich automatickú propagáciu alebo odporúčania ich obsahu užívateľom siete. Že sa dostanú samozrejme aj ďalej, lebo ľudia si to preposielajú, odporúčajú, automaticky propagujú. AP trápi, že tieto zmeny pomáhajú Kremľu využívať platformu na šírenie klamstiev a zavádzajúcich tvrdení o vojne na Ukrajine, politike Spojených štátov a ďalších témach. No vieme tieto zmeny,
ktoré nastali, by mali umožniť len propagovať politiku Spojených štátov a uvádzať len informácie a pravdu o vojne na Ukrajine len podľa ukrajinských zdrojov. Takže ostatné veci sú klamstva. Nepochybne existujú klamstva. Ale pri všetkej úcte sú klamstva na jednej aj na druhej strane. Hybridná vojna je na jednej aj druhej strane. Veľmi intenzívna a dlhodobá. A zavádzajúce tvrdenia využíva mainstream naplno, takisto ako oficiálne miesta tých, ktorí čerpajú alebo prestitútov z agentúry AP, takisto ako mnohé nekalé veci sa dejú aj na druhej strane. Čo ich však trápi? Že účty ruských štátnych médií majú teraz o 33% viac zobrazení ako pred niekoľkými týždňami. Takisto štátne mediálne agentúry prevádzkované Iránom a Čínou zaznamenali nárast. To potvrdzuje aj prieskum amerického inštitútu Atlantická rada. Že ich to trápi? No veď sú aj iné zdroje, veď ľudia si takisto môžu aj CNN, BBC, domáce rôzne zdroje, agentúry a tak ďalej. Nie je problém sa na internete dopracovať k rôznym informáciám, ale nemalo by tam nič robiť ani Rusko, ani Irán, ani Čína. To je ich predstava. To neznamená, že Irán, Rusko a Čína sú, majú byť vzorom a majú určovať svoje modely ostatným. Tak ako to robí Západ, že určuje svoj model veľmi pochybnej liberálnej demokracie, ktorá je liberálna demokraciou len tak na papieri. A v praxi hrá samozrejme určitú hru s verejnosťou. No, rada samozrejme, táto Atlantická rada pripomína, že spoločnosť Twitter potom, ako ju v lani kúpil miliardár Elon Musk, a ten im, povedzme si, tak nežne povedané, riadne pije krv, zaviedla nový metúci systém overovania. Oni to hneď overia, vedia, kto je konšpirátor, kto je dezinformátor. Nebodaj bude pochybovať o tom, čo sa dohodlo v Bruseli a Washingtone. A Musk prepustil veľkú časť zamestnancov spoločnosti. Keby to robilo liberálne médium, ani nešteknú potom. Keby to bolo v duchu trendových názorov. Môže vyhadzovať, čistiť. Nebudem to, ale porovnám, čo by niekedy prišiel Rybníček, dnešný primátor Trenčína, prišiel do televízie, vychvaľovaný v priaznivých médiách ako najlepší manažer. Čistil, vyhadzoval, ozdravoval, ale zároveň zamestnával svojich kamarátov a do externého prostredia dávali zarábať svojim kamarátom. Ale prečistil inštitúciu verejnoprávnu. No a Musk má svoju inštitúciu. Tak si ju môže prečisťovať, ako chce. Pretože je jej majiteľom, vlastníkom a tak ďalej. Ale má byť samozrejme, dá sa povedať, slušne sa správať k svojim zamestnancom, ale veď práve to obávajú tí, ktorí tvrdia, že odbory sú prežitok, nejaké sociálne vzťahy, každý sa má postarať o seba, individualizmus, trhový systém, šikovnosť a tak ďalej. No tak Musk je šikovný, má milióny, na rozdiel od filantropa, ktorého meno sa tu nesmie hovoriť, pretože to je dobrák a nemôžno ho kritizovať. Ten, ako sa dostal peniazom a ako sa Musk dostal peniazom, je asi poriadny rozdiel. No a Musk si kúpil Twitter a povyhadzoval čas zamestnancov, ktorí sa venovali boju s dezinformáciami. Kto určil, čo sú dezinformácie? Samozrejme, že Twitter je teraz vinný, pretože sa vrátili neonacisti, to je najlepší argument, samozrejme, neonacisti a siete, teda ukončili pravidlá sociálnej siete, ktoré zakazovali šírenie dezinformácií o covide. To vieme, všetci zaočkovaní, všetci otestovaní, tretia vakcína, štvrtá, ôsma, neviem, ktorá ešte bude, Pfizer je v poriadku, aj Lajenová je v poriadku. Takže ako náhle Twitter zasiahne do tohto, že tam nie sú len neoliberálne poučky a že tam nie je velebenie covidových opatrení, no tak je zle. To sú dezinformácie. Áno, platforma Twitter niekoľko rokov označovala štátom kontrolované médiá, ako sú ruská televízia RT alebo čínska tlačová agentúra Nová Čína. Ale môžete si ich čítať a nemusíte a porovnať to, ako je to na Západe, pretože oni samozrejme vypichnú to, čo je negatívne na Západe, čo zase na Západe veľmi opatrne v rámci určitej slobody opíšu, ale zase nie všetko sa dozviete. No a Twitter teda ešte začiatkom apríla takéto označenie pripojil aj k hlavnému účtu americkej verejnoprávnej rozhlasovej siete NPR, ale potom to zmizlo, pretože NPR a ďalšie médiá protestovali, že už nebudú Twitter používať.
A majiteľ firmy, teda tejto sociálnej siete, je vinný hlavne tým, že dáva najavo nesympatie voči tradičným médiám. Takto to vidia v AP, takto to vidia v SME a takto to vidia na portáli mediálne trend.sk. AP, SME, mediálne trend.sk, samozrejme rovnaký názor, pretože tradičné médiá sú tak kvalitné a tak spoľahlivé a vierohodné, že im automaticky musíme veriť. No, zdá sa, že nie. Práve preto sú znepokojení najviac Telegramom. Aktuálne.cz narieka a píše o tom, ako opúšťajú Facebook ľudia a presúvajú sa na Telegram. Tretia najväčšia komunikačná služba na svete a vyhovuje preto, že nie je nejak regulovaná a regulácia je potrebná. Áno, nejaký taký orgán by bol dobrý však, ktorý by reguloval. Chcú, na jednej strane chcú najmenej štátu, štát nie je potrebný, ale dobrá by bola taká cenzúra štátna. Už na úrovni Európskej únie sa to presaduje centrálny európsky štát. No a v jednotlivých tých krajinách, ktorými sa ráta, že časom budú protektoráty Európskej únie, žiadne národné štáty, to treba regulovať, pochopiteľne. A automaticky na tom Telegrame sú kanály priamo napojené na Moskvu. To odhalila medzinárodná analýza novinárov. Pochybne sú niektoré napojené na Moskvu. Tak ako mnohé kanalizácie, pardon, kanály spravodajské, informačné, hlavného prúdu sú napojené, aj keď nepriamo, nie na Moskvu, ale na Washington a Brusel. Samozrejme. No, kto sú tí najnebezpečnejší? Tak si ich povieme, aby sme vedeli, aby sme sa im vyhýbali. Lebo je to presne ako za predchádzajúceho režimu, keď sa povedalo, že toto je tá nebezpečná štvavá propaganda, tak to ľudia počúvali. Alebo si to aspoň prečítali, alebo si to vypočuli a vytvorili si svoj názor. Hoci takisto ten režim mal svoju propagandu, tak ako tento režim má svoju propagandu. Takže nebudú rušičky, ako bolo na Slobodnú Európu, aj tak sa dalo počúvať aj z Ameriky, sa dalo počúvať aj Deutsche Welle, aj Radio Kanada, slovenčine, češtine, môžem povedať z vlastných skúseností. A už v 70. rokoch. Jasne, že to, keď vás prečítali na Hlase Ameriky, alebo keď ste niečo podpísali, alebo sa niečo angažovali, alebo za Slobodnej Európe, tak bol problém, áno. No a títo zase chcú regulovať. A keď zistia, že nebodaj máte odlišné názory a pôsobíte v médiách, v kultúre, v umení, o vzdelávacom procese, no tak ste Putinov agent dezolát a nebezpečný a treba vás ekonomicky zlikvidovať. Fyzicky ešte nie, aj keby... Aj to by sa dalo, keby že hlasuje, to povedal by som, tá skupina ľudí, ktorí si hovoria prebudení, ako my Slováci vravíme, woke, sa prebudili, všetky konzervatívne sily, tradičné, biele národy, všetci sú vinní zločinci a tak ďalej, všetci tí progresívni, tí keby mohli tak takisto, ako predchádzajúce režimy, by ľudí nastrkali do rôznych táborov. Prejavilo sa to počas covidu, keď najväčšie liberálne ústa, slušne povedané, hovorili o tom, čo všetko treba s tými dezolátmi robiť. A dnes už je situácia iná, aj zistenia rôzne, no, ale samozrejme, že médiá sa k tomu nebudú vrácať. Ale teraz povedzme si tých, ktorí sú tými nepríjemnými na tom Telegrame, ktorý je žiaľ neregulovaný. Spomína sa v tom článku Aktuálne.cz, keď tak varujú, že kam sa konšpirátori presunuli, tak... Čo najviac kritizujú, je NE24, ktorý podľa tohto zdroja experti označujú za dezinformační experti. Takým expertom je Josef Šlerka z webu investigace.cz, ktorý na analýze pracoval. To sú zase provládni lokaji a poskokovia. Takže NE24, áno, je taký portál, na Telegrame si ho nájdete. No keď pozeráte ČT24, tak ako... ťažko uvažujúci človek, ktorý si kladie otázky, si povie, že tak toto je vzor verejnoprávnosti. To je skutočne vzor objektívnosti, uvažovania, faktov a tak ďalej. Takže ne, ČT24. A to je pre nich teda ten nebezpečný kanál. Len si uvedme, že tú komunikačnú aplikáciu Telegram vytvoril už pred 9 rokmi ruský podnikateľ a programátor Pavel Durov. V mobile ho má nainštalovaných 700 miliónov užívateľov z celého sveta. No a okrem tej bežnej, ako bežné aplikácie majú posielanie správ, tak toto Telegram umožňuje vytvárať aj skupiny až s 200 tisíc členmi. No ale čo je tragédia, že obsah nepodlieha kontrole. Nikto to nereguluje.
A tak sa šíria dezinformácie. Lebo oni regulujú a šíria dezinformácie cez mainstream. To je v poriadku. Ale toto to nikto nereguluje. Takže pozor, tu si hoci kto niečo zmyslí, napíše a tak ďalej, ale tí ľudia nemajú moc, nevládnu, neprijímajú zákony, nestanovujú rúška, lockdowny, neženujú ľudí do vojny, nekalkulujú s cenami potravín, energii a tak ďalej. To robia iní. A tým prisluhujú mainstreamoví prestitúti. No, dozvieme sa od týchto expertov, že práve cez Telegram a sociálne siete sa šíri tá nesprávna propaganda, vieme, že je správna, nesprávna, ale cieľom je vytvoriť informačný chaos, v ktorom sa ľudia už nevyznajú. A ako expert hovorí, rozbíja to jednotu západnej spoločnosti, jednotne musíme, jednotný front, západná spoločnosť jednotná úplne, radikalizujú a zveličujú problémy. Tak áno, lebo problémy v západnej spoločnosti sú, dá sa povedať, také bezpredmetné, nie sú nejaké mimoriadné. Takže niekto ich zveličuje, pričom o nič nejde však, lebo to je ukážkové. A radikalizujú. No, tých ľudí radikalizujú samotní liberálni tyrani a neoliberálni progresívci so svojou demagógiou, aroganciou a doslova vysmievaním sa ľuďom do očí, tak sa potom tí ľudia radikalizujú. Takže máme platformu NET24, ktorý sa vyčíta, že neuvádza zdroje. To je pravda. Nenájdete, že z čoho sa to čerpá, ale sú tam informácie. Odoberá to 15,000 užívateľov, ako ich to strašne trápi, že NET24 má 15,000 užívateľov. Ešte v lani v marci neexistoval, ale teraz je na českej scéne podľa týchto expertov hrá dôležitú úlohu a podľa niektorých názorov, niektorých, to by bolo zaujímavé, že kto sú to tí niektorí, NET24 prevádzkuje ruská štátna agentúra Sputnik. Podľa niektorých expertov, ak sú na to dôkazy, prosím. Ďalší zdroj, Absurdný sviet. Ten má z českojazyčných na Telegrame najviac odberateľov, tam je z 24,000. A potom je tu po Absurdný sviet aj druhý najvplyvnejší českojazyčný kanál CZ24 News. Ale tam ešte spomínajú, že sú uvádzané zdroje. Áno, tam sú uvádzané zdroje. Nemusia byť sympatické mainstreamovým prestitútom, ale sú tam zdroje a môžete si overiť, či to tak je alebo nie. Odborník z investigatívneho centra Jána Kuciaka, ktorý sa na tejto analýze podieľal, Karin Kvary Šojmoš, tvrdí, že Telegram používa v Nemecku veľká časť ľudí a preberajú obsah z ruských zdrojov. No oficiálne preberajú zase z amerických zdrojov. Inštitút, známy to americký inštitút, ktorý sa zaoberá vojnou, ten pravidelne informuje, ako je to na rusko-ukrajinskom fronte, čo sa bude diať, kto strategicky vojensky vyhráva, kedy čo bude, aká ofenzíva, Inštitút pre štúdium vojny, ty vedia najlepšie. No, takže to je zase americký zdroj, ale ten je spoľahlivý, samozrejme. No a v Slovensku vyčíta tento zdroj, aktuálne CZ, vyčíta dvoch ľudí, že na Telegrame sú najsilnejší Denny Kolár, ktorý bol hosťom aj Slobodnom vysielači, má 55,000 odberateľov a Ľuboš Blaha, ktorého sleduje viac ako 33,000 ľudí. Nemusí človek s nimi súhlasiť, môže mať na to iný názor, ale prečo im tak títo ľudia prekážajú? 55,000 odberateľov a teda na Telegrame a poslanec Blaha za Smer, 33,000 ľudí. Veď oni majú, celé mediálne imperium majú a tvrdia, že na taký denník Gen, alebo na SME, alebo Aktuality.sk, tam chodí aj milión ľudí pre informácie. Tak čo sa trasú? Aha, pretože podľa tých prieskumov, ako vidíme, 40%, 51%, oni by boli najradšej tak, ako v predchádzajúcom režime, aby im verilo 99% ľudí, hoci len teoreticky. A tu ich trápia títo ľudia. Veď aké jednoduché, tak urobte debatu s týmito ľuďmi. Pozvite si ich do štúdií, pozvite si ich cez sociálne siete a argumentačne im to natrite a ukážte, že klamú, že sa mýlia, že to sú dezinformácie, že čerpajú z pochybných zdrojov, z neoverených, že si vymýšľajú, že nič také sa nestalo. Ničomu takému vlastne ani nedošlo. Aký je to problém? A prestitúti tvrdia, nedáme im priestor, predsa
S nimi sa nediskutuje, oni nemajú argumenty, oni sa boja totiž to, jednak nemajú protiargumenty, keď aj majú, tak fajn, aspoň to bude zaujímavý súboj. A že sa ľudia dozvedia niečo iné, nebodaj tomu uveria. No stačí, že veria moderátorom týchto médií, alebo ich komentátorom, alebo ich podcastom, či už zo SME, Aktuality.sk, Kovačič Hanzelová, alebo manželiček Kovačič Markize. Stačí, že im veria a im argumentom. Tak prečo to nemôže byť aj druhá strana? Bez ohľadu na to, či mi je sympatický alebo nie. Takisto, keď je súboj myšlienok a pluralita názorov, tak si budem vyberať len tí, ktorí sú mi sympatickí. A všetci sa dohodneme ako Havran, ktorého si živíme v rámci verejnoprávnej televízie, alebo Silná zostava, kde sa pozú všetci, ktorí majú rovnaký názor, lebo vieme, tí ostatní sú extrémisti, fašisti, Putinovi agenti a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto ich trápi. No a podľa štatistik je Telegram tretia najväčšia mobilná komunikačná platforma po WhatsApp a Messengeri. A vlastne také obrátky nabral Telegram až po 2020, keď ľudia pre nové podmienky začali opúšťať WhatsApp, šifrovaný v úvodzovkách. No v tých jednotlivých krajinách je to tak, že hlavne Telegram používajú ľudia v Nemecku a v Taliansku podľa tohto zdroja. V Českej republike je údajne 10%, čo sa stále boja týchto počtov. Pretože či v Nemecku alebo v Taliansku je to údajne pätina ľudí, pätina v Európe, čiže pätina to by malo byť 20%. No. A čo ich najviac trápi, že Telegram sa rozšíril hlavne počas epidémie covidu, pretože tie štandardné sociálne siete, tie, ktoré majú pod kontrolou, štandardné sa tomu hovorí, začali mazať dezinformácie. Ja si myslím, že informácie začali akékoľvek mazať, ktoré nevyhovovali pandémii. No a tam nastúpil Telegram. Takisto, ako to hovorí tento odborník na Slovensku, Kvári Šojmoš, po útoku na Ukrajinu sa zase jednofarebnosť zmenila z covidu na vojnu. Jednofarebnosť tu bola od 90. rokov. Od Havlových táranín po jednotlivé vojny, nepokoje, majdany, občianske vojny a tak ďalej. Bola jednofarebnosť, ale nesprávna. Musí byť iná jednofarebnosť o covide a vojne na Ukrajine. To ich trápi. No a samozrejme, že česká slovenská telegramová scéna funguje ako celok, pretože slovenské zdroje pracujú s českým obsahom a naopak. My sme tu skritizovaní, že Slováci oproti Čechom, Moravanov, Slezanov nespomínajú, sme náchylnejší veriť v dezinformácie a viac sa prikláňame k Rusku, pretože 50% verí najmenej v jednu konšpiračnú teóriu, čo ukazujú dáta z roku 2020. No, takže tam je predpísané, v čom máme veriť, ostatné sú konšpiračné, 50%. A to je ten problém, že napriek tej masívnej masáži mediálnej je toľko ľudí, ktorým nie a nie uveriť. Ale čo je zaujímavé, keď im to vyhovuje, tak vtedy sú sociálne siete v poriadku. Keď napríklad aj tento Kvári Šojmoš ako odborník tvrdí, že necenzurovaný Telegram pomáha aj ľuďom z opačného polunázorového spektra, uvádza ako v 2020 ho používali protestujúci v bieloruskom Minsku, keď koordinovali akcie proti režimu prezidenta Alexandra Lukašenka. Čiže vtedy je to dobrý Telegram. A citujem odborníka Kvári Šojmoša: keď si pravdivé správy posiela opozícia v Bielorusku, to nie je problém. Anonymné dezinformačné kanály sú ale nebezpečné. No tak niekedy im vyhovuje, niekedy nie. Samozrejme. No a čo je riešením? Hovorí sa tomu regulácia. Necenzúra. Regulácia. Pretože on navrhuje tento odborník riešenie, že dobrý krok urobilo Nemecko, lebo dalo Telegramu pokutu za to, že nereguluje obsah. A to by chcelo jednotnú úpravu na úrovni Európskej únie. Čiže jednu centrálu, cenzorskú. Ja to znovu pripomeniem, tam je inšpirácia. Ja neviem, Kvári Šojmoš, odkiaľ čerpá skúsenosti. Spomínal som to viackrát, lebo sa na to zabúda. A tá jednotná úprava na úrovni EÚ. My sme tu mali takú jednotnú úpravu na úrovni federálneho Československa, keď boli tri inštitúcie, a to je Federálny úrad pre tlač a informácie, neboli ešte sociálne siete, to bolo samozrejme po normalizácii, Slovenský úrad pre tlač a informácie a Český úrad pre tlač a informácie. Futy, čuty, suty.
Tento triumvirát, dnes máme Bárdy, Kostolny, Balogová, čiže šéfredaktori SME, denníka N a Aktuali. No a tieto tri inštitúcie určovali a sledovali, čo sa kde objavilo, sekli, koho to bolo potrebné seknúť a politicky alebo profesionálne dať na nejaké iné miesto, vyzdvihovali tých, ktorí boli správnymi propagandistami. Oni regulovali, necenzurovali. No a teraz budeme mať regulátora na úrovni Európskej únie, aby sme chránili našich nevinných občanov pred tými zlými informáciami. Ako to funguje v praxi napríklad s jednotlivými ľuďmi, to si povieme po skladbe. Možno ty vieš, o čom mám snívať. Možno, že vieš, čo nemám skrývať. Pred sebou a pred svetom, keď sa snažím utiecť psom. Prechádzam cez vlastný tieň, no povedz kam. Keď mi život kráti dých a mám v srdce plné rých. Ja vychcem holú pravdu a neklám. Vnímam hlas na tele pálí mráz. Keď sa zvnútra valí vulkán čiernych dní, koľko hrôzy unesiem. Musím prejsť cez vlastný tieň, no povedz kam. Keď mi život kráti dých a mám v srdce plné rých, objaviť chcem holú pravdu a nie klam. Poslucháči, počúvate reláciu Mediálny wrestling.
Od 21.30 môžete telefonovať na telefónne číslo 048 381 0101 a počas celej relácie až do 22.00 môžete písať svoje maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Hovoril som o tom, ako to vyzerá v praxi, keď ide o konkrétnych ľudí, ktorí môžu alebo nájdu odvahu a povedia niečo, čo nevyhovuje oficiálnemu systému a médiám, ktoré by mali sprostredkovať podľa 3/4 respondentov pri výskume v Čechách aj na Slovensku. Objektívne informácie mali by byť nezávislí a podobne. Ale je to podobne ako vo filme Pelišky, kde v tej situácii, keď nastupuje normalizácia po príchode Varšavskej zmluvy, neznám, tu chodia zase americké jednotky, dočasne, pochopiteľne, dočasne, nevedno, dočasne dokedy, ako keď možno, že vyhrajú, možno, ako si to predstavujú, alebo im to vyhovuje donekonečná vojnu na Ukrajine, alebo aká to bude dočasnosť. Ale jednoducho, vtedy, v tej situácii, ako to bolo vo filme Pelišky, po normalizácii niektorí povýšili a iných odstavili. Konkrétne ľudí, niektorí sa dostali do nových pozícií, riadiacich pozícií a niektorí, ktorí mali odlišné názory ako vtedajšie vedenie, tak zase museli ustúpiť do úzadia. No a dnes je to presne tak, len v duchu liberálnej tyranie. Či demokracie, tak to hovoria z prezidentského paláca. A to je situácia v teatri. V teatri Richard Dürer, ktorý bol jedným z dvoch moderátorov nedelnej diskusnej relácii v politike, povýšil a najnovšie je tzv. Planning editor, musíme anglické termíny používať, čiže dramaturg spravodajstva a publicistiky. Riaditeľkou zostala naďalej Zuzana Martináková, tá je poslušná, vždy aj bola, pracovala v BBC svojho času, takže dobre vyškolená. No a jeho úlohou tohto Richarda Dürera, ktorý povýšil, okrem moderátora, teda na úroveň planning editora, a jeho úlohou bude naplňať obsah vysielania po dramaturgickej stránke. Ako bude vyzerať ten obsah, je jasné už z dvoch ukazovateľov. Richard Dürer začínal v slovenskej redakcii Deutsche Welle, potom bol moderátorom a redaktorom Rádia Twist, moderoval politické diskusie v STV, kde som ho zažil, pochopiteľne SDK, udzurindizmus a podobne, potom v teatri. V teatri už bol aj šéf-redaktorom spravodajstva a publicistiky, takže vie, ako je to s regulovaním. No a potom odišiel z médií a vlani v marci začal moderovať reláciu v politike. Ale prečo hovorím z hľadiska dvoch faktorov? Na jednej strane je to dnes trendy úloha, taká nebola výrazná v STV, keď prišiel za durindizmu, ale dnes je to trendy, to sú tie coming outy a som LGBTI a moja sexuálna orientácia je taká a taká, čo je jeho súkromná vec, nech je aká chce. Ja neviem, či iní moderátori hovoria, mal som toľko a toľko žien, toľko a toľko sexuálnych zážitkov, môj vkus na ženy je taký a taký. No, toto je teraz dôležité, to vieme. Hovorca prezidentky, žiaľ toho času prezidentky Strižinec. Ďalší redaktor, meno si nespomínam, hamba pada na moju hlavu. No a Richard Dürer, ktorý ďalší patrí k tejto skupine. Takže toto je veľké plus, správne kádrové. V predchádzajúcom režime, keď to začínalo, tak musel byť v prvom rade robotnícky pôvod, rodičia museli byť spoľahliví, prípadne členmi strany, prípadne daný človek bol angažovaný v danom systéme. No a dnes musíte mať ten názor, ktorý zodpovedá pruhom a hviezdičkám. Hoci oni radi poukazujú, že to bude aj prípad Dürera, že pozor, pozor tam na Rusko a Sovietský zväz. Oni sú zase iné imperium, ale to dobré a slušné. Takže áno, Richard Dürer, tak to je jeden faktor. A druhý faktor, to, čo vlastne predviedol 19. marca, keď ako moderátor na začiatku relácie upozornil, že na Slovensku sú ľudia, ktorí podporujú ruskú propagandu či samotného Vladimíra Putina. Myslím, že denne s ním telefonujú alebo dostávajú odkazy. A Dürer tvrdí, že Rusko chce destabilizovať Moldavsko a možno má v pláne aj Slovensko.
Ja si neodvážim hovoriť Nostradamovské vízie, on vie, ako tam sú plány v Moskve, veď to je jasné, veď to píšu americkí analytici, píšu to v BBC, píšu to v CNN, New York Times, takže je to tak. A moderátor upozorňuje, že ruská ambasáda na Slovensku pracuje na tom, aby rozložili Slovensko. Direkt tvrdí, že na Slovensku sú podporovatelia Kremľa, ktorí šíria nekriticky ruskú propagandu a najradšej by vítali ruské tanky. Možno, že sú takí, nepochybne. Môžu byť aj takí. Ale sú aj ľudia, ktorí sú proti vojne. Sú ľudia, ktorí majú plné zuby akýkoľvek okupácie a vnucovania systémov a názorov. Či je to na ruských alebo amerických tankoch alebo akýchkoľvek. Ale Richard Dürer to vidí tak, že týchto Slovákov prirovnal k Rakúšanom, ktorí kedysi vítali Hitlera. Takže už máme Hitlera. To je, už máme Putina, Hitlera, čiže argumenty už tam sú. Pseudoargumenty a správny slovník. No a moderátor upozorňuje, že ak by sa Rusom podarilo dostať na Slovensko, mali by sme niekoľko rokov okupácie a boli by riadené naše životy. Koľko rokov, to neviem. On vie, že niekoľko. Naše životy sú riadené aj teraz, či lockdownom, alebo vojnou na Ukrajine, alebo prisluhovaním, najmä tomu, ešte sme neboli ani v tých spolkoch, už sme súhlasili s bombardovaním Srbska. Hoci sme mali na to iný názor, ale Dzurinda mal taký názor, Dürer, jeho obyvateľ, mal tiež tento názor. Takže naše životy boli riadené, sú riadené a dúfam, že raz nebudú riadené. Tá okupácia je plazivá ako v prípade súčasných NATO okupantov a amerických okupantov a nekriticky sa šíri ruská propaganda a nekriticky sa šíri americká propaganda od 90. rokov. Niektorí by vítali americké tanky, sú takí. Sú takí, áno, taký dostal v parlamente a iní a všelijakí PSK-ári, tí by vítali americké tanky aj s americkými zastavami, prípadne s ukrajinskými zastavami, len nie nikdy so slovenskými, zásadne nie. No a takí, ktorí podporujú ruskú propagandu, z tej liahne, z ktorej vyšiel Dürer a podobne, tam samozrejme podporovali vždy americkú propagandu a nie kontra každého amerického prezidenta. Áno, s Trumpom bol problém, ale pochopiteľne Pentagon a Bielý dom a tak ďalej, to je vždy podporované. Destabilizovaní sme vždy z pohľadu akejkoľvek mocnosti, aby ovládala. Takže či Moldavsko, či Slovensko, keď tam budú emisári NATO, tam nebudú ovládaní. To bude v záujme ich slobody a bezpečnosti. Bezpečnosti, pretože najprv vyvolám vojnu, najprv provokujem. A keď vyvolám konflikt a vojnu, tak sa budem tváriť, ale veď mi ide o vašu bezpečnosť. Vyvolám vojnu, aby som tých, ktorí sa trasú, prijal do svojej náruče a zabezpečil im bezpečnosť. Rozložiť Slovensko, no veď oni ho rozkladajú médiá a polarizujú spoločnosť pri každej príležitosti. Pri každej. Či to bola samostatnosť, či to boli jednotlivé vojny, či to boli ekonomické reformy, či to bolo vnucovanie zahraničných vplyvov, očkovanie, pri všetkom rozdeľujú spoločnosť. A tak ako občan Dürer rozdeľuje, akí sú to Slováci, ktorí Putina, ruské tanky, Hitler, Rakúsko a tak ďalej, potom zase LGBTI, no tak takýto postupujú. Takže niektorí povýšili, áno, po liberálnej normalizácii, keď už ovládajú aj parlament, aj vládu, aj prezidentský palác, aj média, tak títo povýšili. No a potom sú takí, ktorí nepovýšili. A takým, ktorí nepovýšili, hoci preukazovali žurnalistické znalosti, je takisto prípad v televízii TA3 moderátorka Anka Žitná-Lučajová. Kauza známa, ale samozrejme, že trošku si ju pripomenie v súvislostiach. Moderátorka Anna Žitná-Lučajová po nezhodách s vedením končí v televízii TA3. Niektorí boli odstavení. Ide o februárový rozhovor s americkým ekonomom a kritikom vyzbrojovania Ukrajiny Jeffreym Sachsom v jej relácii Tak takto. Televízia, to bola známa kauza, rozhovor najprv stiahla zo svojho webu, zrušila jeho pravidelnú reprízu a až po kritike a obvineniach z cenzúry, no mainstream sa nebúril. Alternatíva sa burila, upozorňovala na to. A ľudia na tých prekliatých sociálnych sieťach, ktoré nie sú regulované, lebo oni by si zregulovali ten rozhovor. Takže potom to na stránku opäť umiestnili. Ale Rada pre mediálne služby začala hneď správne konanie, nie že by bolo správne, v jednom zmysle správne konanie proti TA3 v súvislosti s rozhovorom so Sachsom. A spresnila dôvod tohto konania.
V diskusii mohlo dôjsť k nezabezpečeniu objektívnosti a nestrannosti programu aktuálnej publicistiky. No, veľmi citlivé. Citlivo to vnímajú v rade pre mediálne služby a každý by si povedal, no áno, áno, nie je tu objektívnosť, nie je tu nestrannosť, ale keď sedí sám Naď v slovenskom verejnoprávnom rozhlase a tára si, čo chce, a moderatorka mu vlezie do priazne, samozrejme, tak vtedy to je objektívne a nestranné. Keď si niekto, alebo si pozvú, keď sú rôzne relácie v slovenskom rozhlase, si pozve dvoch odborníkov, ktorí majú rovnaký názor. Alebo sa tak čiastočne, ale len tak máličko lišia od seba. Vtedy je to nestranné a objektívne. A je to skoro každý deň. Samozrejme, že Žitná Lučajová sa stala terčom, skryté útoky aj otvorené na jej prácu, spochybňovanie vedenia diskusí, lebo prezentovala iný názor. Ona potom reagovala na sociálnej sieti, keď uviedla, že pre mňu to bolo dôležité rozhodnutie, ktoré postupne dozrievalo od momentu, teda to, že odchádza z teatry, pretože do jej autorskej slobody sa zasahovalo bezdôvodne. Vedenie zasahovalo do vopred riadne schváleného rozhovoru s profesorom Jeffrey Sachsom. Čo potom spustilo sériu ďalších udalostí. Ináč relácie Žitnej riešili za posledný rok už dvakrát riešila licenčná rada, pretože dovolila si pozvať Juraja Draxlera, bývalý minister školstva Českej republiky, ktorý je obviňovaný prestitútmi z mainstreamu, že šíri proruské narratívy na sociálnych sieťach, spochybňuje úlohu Ruska ako agresora a za vojnu na Ukrajine kritizuje Západ. Rada sa vtedy jednohlasne rozhodla, že vysielateľ v takto v účelej relácii porušil zákon, pretože hosťom bol hlavný šíriteľ proruských narratívov v online priestore. Tak šíriteľia proamerických narratívov sú kompletne vo všetkých vládnych zložkách aj v prezidentskom paláci. A tí majú priestor do vysielania. Tam to radu netrápi. A čo bol problém, ako sa vyjadrila rada? V relácii Žitnej s Draxlerom odzneli kritické vyjadrenia a jednostranné názory týkajúce sa zahranično-politického pôsobenia USA a NATO v súvislosti s konfliktom na Ukrajine a vyjadrenia vyznievajúce v prospech Ruska bez ich kritického zhodnotenia. Pričom tieto neboli zo strany moderátorky náležite doplňané ani korigované, čím došlo k porušeniu povinnosti zabezpečiť objektívnosť a nestrannosť politicko-publicistického programu. A opäť tu máme čarovné slovička. Objektívnosť a nestrannosť. Myslím si, že stelesnením objektívnosti a nestrannosti sú podcasty v denníku N, Dobšinský, bývalá figurka zo slovenskej televízie a zo slovenského rozhlasu, so svojím fanatizmom, takisto osobná skúsenosť, už v 98. by položil život za NATO a Európsku úniu. Takže tam je tá objektívnosť a nestrannosť, že moderátorka nekorigovala, nehodnotila kriticky a tak ďalej, a čo vidíme v debatách, či je to 5 minút 12, alebo Dybáková, Jojka a tak ďalej, tam moderátor nejako koriguje tieto názory obdivuhodné, ktoré sa týkajú Zelenského, ukrofilie, covidu a tak ďalej. Tam čo kedy korigovali? Nie. Liezli do priazne politikom a tejto ideológie vždy. Takže to, že moderátorka nepôsobila vyváženie a nedávala sporné informácie do kontextu, to sa týka Draxlera. Keby tak dávali do kontextu sporné informácie každého ministra, každého politika, každého prisluhovača súčasnej ideológie, ale na to odvahu moderátori nemajú. Ten rozhovor Jeffrey Sachs s Jeffrey Sachsom, kto je Jeffrey Sachs? Vieme, samozrejme, z pohľadu tých odborníkov v rade, ktorí mu nesiahajú, ani počlenky. Len si pripomene, Jeffrey Sachs je americký ekonom. Americký, to by malo byť automaticky v poriadku. Alebo aj tam sú ruskí agenti? No sú, samozrejme. Jeffrey Sachs je americký ekonom, akademik, bývalý riaditeľ The Earth Institute na Kolumbijskej univerzite, ale v poslednom čase mal nepekné názory na ekonomiku, neslušné. Na pôvod COVID-19 hovoril aj pozitívne o čínskej vláde, o ruskej politike, a preto je kontroverzný. A
Pokiaľ ide o likvidáciu Žitnej, nie fyzickú, profesionálnu, tak sa vyjadrovala sa šéfka teda TA3 Dubravská, Olga Dubravská. Dôvodom ukončenia spolupráce nebol rozhovor s Jeffrey Sachsom, pre ktorý začala rada pre mediálne služby voči televízii teatri správne konanie. Za tým rozhovorom si stojíme a jeho objektívnosť budeme obhajovať v zákonnej lehote. Televízia teatri je profesionálna a objektívna televízia, ktorá už roky v tejto súvislosti získala ocenenia. Ocenenia získala. Každý režim si pestuje svojich strážnych psov. Nie strážnych psov demokracie, strážnych psov režimu si pestuje. Takže nepochybne tam sú teda ocenenia. No, v čom bola teda vina, keď to nebolo so Sachsom? Hoci samotná autorka sa potom vyjadrila na sociálnych sieťach, ako k nej pristupovali, vzhľadom na vopred schválený rozhovor. Sachs hovoril totiž o tom, že ešte koncom roku 2021, teraz sú to tie nesprávne, neslušné informácie, ale Sachs asi ako zrejme je platený GRU, čiže ruská vojenská rozviedka, preto hovorí také hrozné veci, ako napríklad, že ešte koncom roku 2021 dal Putin na stôl niekoľko požiadaviek na rokovania, z ktorých niektoré boli síce neakceptovateľné, čo je vlastne taktika pri rokovaniach. Vy navrhnete niečo, čo nie je priateľné, ale potom sú veci priateľné. Ale stop rozpínaniu sa na to, ako ohrozovanie ruských bezpečnostných záujmov, naplňanie Minských dohôd 2 a autonómia pre Donbas. To boli top priority Ruska. Poďme o nich diskutovať. Nie, odpovedal bolo ticho. A v marci 2022, už po začiatku vojny, prvé mierové rokovania iniciované Tureckom, Ukrajina už ochotná sa rozprávať o ukončení konfliktu, odišla z rokovaní pod tlaku USA. To tvrdí Sachs. Ináč časopis Time ho niekoľkokrát zaradil medzi 100 najvplyvnejších ľudí sveta a denník New York Times ho v roku 1993 označil za najdôležitejšieho ekonoma na svete. Je to 68-ročný profesor z Harvardu. Pracoval a pracuje dodnes pre OSN. Mimochodom za honorár vo výške 1 dolára ročne, ktorý mu nebol ešte vyplatený. No a Sachs v jednom z rozhovorov, preto je kontroverzný, napríklad poznamenal, že zatiaľ čo jeho návrhy na pomoc Poľsku po páde komunizmu v objeme miliard dolárov boli schválené okamžite, rovnaký balíček pomoci Rusku bol zamietnutý. A ako povedal Sachs, nechápal som to, myslel som si, že ide o ekonomiku. Až dnes chápem, že išlo o geopolitiku. A čo povedal Sachs v relácii teatri, prečo je odstraňovaná redaktorka, prečo bol na ňu nátlak, prečo penili, doslova zúrili, penili prestitúti. Sachs povedal v teatri, treba si to pripomenúť. Problém videl na oboch stranách súčasného konfliktu, ktoré sa vraj, tvrdia prestitúti, vzájomne provokovali a zdôraznil, že je naliehavo potrebné vojnu ukončiť mierovými rokovaniami. Pričom mier by mohlo sprostredkovať Turecko, OSN. A takisto konkretizoval, že USA sa zdráhajú vyrokovať mier viac ako samotné Rusko. Čo však uviedol? Musíme jasne vnímať červené čiary každej strany. Červená línia Západu a Ukrajiny je, že Ukrajina potrebuje bezpečnosť, suverenitu a stiahnutie ruských jednotiek. Červená čiara Ruska je nerozširovanie NATO a príslušnosť Krymu k Rusku. Ak bude teda podľa neho Západ hovoriť o znovu získaní Krymu a vstupe Ukrajiny do NATO, vojna bude eskalovať a môže dospieť až do nukleárneho konfliktu. A správy z bojska sú v zmysle názoru Sachsa tvorené aj vládnou propagandou amerických orgánov. Aha, propaganda zrazu amerických orgánov. A keďže tá vraj v minulosti neraz klamala, či už išlo o situáciu vo Vietname alebo v Afganistane, takže týmto informáciám neverí. Čo to je neveriť so Spojeným štátom? No a čo, že tu bol Vietnam a Afganistan? To je tzv. Whataboutizmus a čohentizmus. Čiže vy nesmiete o tom hovoriť, lebo dnes riešime Rusko. Takže o tom nebudeme hovoriť. Keď máme recidivistu, tak nebudeme hovoriť o jeho predchádzajúcich zločinoch. Pretože americká vláda je recidivista a provokuje a vedie vojny. A navyše povedal túto myšlienku. To, čo sa deje v Európe, je veľmi zvláštne. Najväčšími zástancami vojny sa stali diplomati. A generáli, nie všetci, ale väčšina, nám hovoria, že na bojisku neexistuje žiadne riešenie. Toto je situácia, ktorá je hore nohami. Takže Sachs je nepriateľný, redaktorka letí preč. Po skladbe si dáme ešte ďalšiu tému.
Nevadou táhneme rance na zádech a ta pouť ubíjí. Horko mění pánve v ohýbací plech a préry v besty. V hlavě máme jenom samé zlato, všude kolem dračí sluj. Tohle soužení, ať stojí za to. Bůh nás opatruj. Podle mapy dolů je to 500 mil, chatrčí kolomy. Pro toho, kdo koně v kolty proměnil, neplatí zákony. Proto otče náš i nevěřící, každou chvíli opakuj. Modlitba je útěchou a svící. Bůh nás opatruj. Včera někdo střílel u kojotích hor a pak pes tklivě věl. Kulkou vraha skonal Charlie Prospector od někud z Albertville. Možná, že měl milující ženu, co mu řekla drahý můj. Tohle soužení, jakou má cenu, nás opatruj. Jeden 49er všechno vyzvonil, přísahal na svou čest, že vedl stovky mužů podél se kyčil k nagetům jako pěst. Proto máme v hlavě samé zlato, i když někdy stojí krev. Nejbohatší hrobař čeká na to, až dá nám výkon na raket. Bůh nás opatruje. Vážení poslucháči, počúvate reláciu Mediálny wrestling a zhruba o 10 minút už môžete telefonovať na telefónne číslo 048-381-0101 a písať svoje maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Veľmi zaujímavý názor, ktorý sa týka americkej taktiky a vôbec udalosti na Ukrajine v súvislosti s tým, ako sa pripravujú rôzne vojenské akcie a zároveň ako sa pripravuje domáce obyvateľstvo na to. Veľmi zaujímavá úvaha od Michala Havrana. Určite sa teraz pozastavíte, čo to má znamenať. Od Michala Havrana staršieho. Michal Havran starší, otec súčasného odborníka na všetky problémy v rámci verejnoprávnej televízie. Je komentátorom svetového diania už takmer polstoročie. Začínal ešte v denníku SME. Ja som ho zažil v 90. rokoch, bol vedúci zahranično-politického oddelenia SME, ešte kým sa to rozdelilo Ježik, SME a tak ďalej.
A ja som tam praxoval na zahraničí, no praxoval, mal som tam ako raz do týždňa, niekedy aj dvakrát službu na zahranično-politickej, na zahranično-politickom oddelení ako externista, pripravoval som stránku správy a tak ďalej, čo na druhý deň vyjde. Takže sme sa poznali a Michal Havran, človek, ktorý má svoju minulosť, má bohaté novinárske skúsenosti a v rôznych rozhovoroch hovorí niečo úplne iné, čo je pochopiteľné, ako jeho syn. Nie je to príklad Čimečkovcov, že by hovorili to isté a boli ako cez kopírak, ale veľmi zaujímavý názor Michala Havrana staršieho o tom, ako to robí Amerika, keď ide o vojnu a na čo v Kremli pred intervenciou na Ukrajinu zabudli. A hovorí presne a výstižne o tom, že Američania to vedia najlepšie. Ak sa niektorú krajinu chystajú, ak sa chystajú na niektorú krajinu zaútočiť, dôraz kladú na mohutnú reklamnú predprípravu. Vieme, to takisto Zelenský PR vie, tu sa prihovorí na hudobnom festivale, na filmovom festivale, na stretnutí politikov, na stretnutí ekonomov, sociálne siete a dávate svoju verziu udalosti a už vás napchajú na časopisy a podobne. Ale znovu, to nie je o tom, že v tom konflikte je len dobro a zlo. Ale treba si každú stranu pozrieť poriadne a nielen idealizovať. Takže Američania to robia tak, že najprv mohutná reklamná predpríprava, ako hovorí Michal Havran starší. Vojnu zásadne nenazývajú vojnou, ale iba misiou, uvodzovka. A akcii dajú reklamne dobre znejúce pomenovanie. Tak napríklad, keď už sa pustili do Vietnamu, tak agresia dostala názov zadržiavanie komunizmu v tých rokoch. 60. roky, potom až do 70. to malo svoju váhu, však studená vojna. Potom neskôr, ale nie zasa až tak veľmi, keď sa chystali na výpravu do Afganistanu, dali názov Trvalá sloboda. Slovo je dôležité a vieme, že liberálni demagogovia sú v tomto majstri. Ako to sa môžu schovať ktorékoľvek režimy a ktorýkoľvek systém, ja to častokrát zdôrazňujem aj z mediálneho hľadiska, čo oni dokážu so slovami, ako manipuláciu a čo dostávať do podvedomia ľudí, ako ich, povedal by som, spracovanie, prepieranie mozgov, to je absolútna dokonalosť. Mnoho ľudí potom na to naskočí. Ale majú v tom bohatú prax. Takže pokračujeme ďalej. Vpad do Iraku sa niesol pod hlavičkou Iracká sloboda. Útok proti Líbii dostal pomenovanie Úsvit Odisei. No a intervenciu do Sýrie nazvali Vrodené odhodlanie. To má zvuk. Kreml, keď, ako hovorí Michal Havran starší, Kreml, keď zorganizoval na Ukrajine zásah, tak ho nazval špeciálna vojenská operácia. Poznajte, to nemá zvuk, ako trvalá sloboda, iracká sloboda, úsvit Odisei, vrodené odhodlanie. Treba tým PR machrov, ktorí vám budú vymýšľať na primitívnu a sprostú vojnu, agresívnu, takisto ako ktorákoľvek je, taký zletný názov. No jednoducho slovom, na nové vojenské dobrodružstvo pripravia v prvom rade vlastné obyvateľstvo. Takže keď Američania začínajú vojnu, v prvom rade vystrašia nie len vlastné obyvateľstvo, ale celý demokratický svet. Keď sa v 2003. Amerika ešte nespamätala z útoku teroristov na dvojičky a Pentagon, už bola lož o Husajnovom spriahnutí s Usamom B. Ládinom. Už tá lož zabrala. To bola prvá lož. A dosť malička. Takže pridali väčšiu, ktorá pripravila Ameriku na inváziu. Prišli s myšlienkou, že Saddam Husajn vlastní zbrania hromadného ničenia a v jednej chvíli ich môže použiť proti Amerike a celému tzv. Slobodnému svetu. To už bola veľká lož. Veď kto by sa nebal jadrového útoku? Na toto všetko v Kremli zabudli. Nepoužili na začatie intervencie ani poriadnu lož a nedali jej ani dobre znejúci reklamný názov. Michal Havran, starší, píše, že myslím si, že ak by boli oslovili zo pár amerických marketingových špecialistov tajne, no za dobrý honorár, prihlásili by sa a boli by určite vymysleli nejaké ospravedlnenie zásahu nejakým veľkým klamstvom, ale dobre znejúcim názvom. Veľmi zaujímavá úvaha a má niečo do seba s tými jednotlivými vojnami a tým PR prístupom
dnes to šikovne uplatňujú. Tu zase počujeme dobro, slušnosť, európske hodnoty, Zelenský a jeho manželka. No a v kontraste Putin, ruská generalita, ruskí oligarchovia, čo samozrejme nie je vymysel, ale takisto sú ukrajinskí oligarchovia, financujúci rôzne úderné skupiny. Takisto, pokiaľ ide o majetky, Zelenský má takisto pekné majetky a zabezpečených rodičov v Izraeli. Takisto sa radi na výselni, na časopisoch predvádzajú a podobne. No a robí sa im celosvetový PR. No ale my sa dozvieme, je to vlastne taká úvaha aktuality SK, živé, to sa týka väčšinou internetových záležitostí. V jednom z rozhovorov s bývalým vojnovým spravodajcom a zakladateľom a šéfom projektu infosecurity.sk Viktorom Breinerom, ktorý potom bol poradcom ministra obrany pre oblasť hybridných hrozieb, že vlastne tá slovenská dezinfoscéna je vychovaná Kremľom. Dezinfoscéna, čiže alternatíva to zlo. Nemyslím mainstreamovú dezinfoscénu. Tam asi nemá výhrady, keďže jej slúži. A tak sme sa dozvedeli, že títo alternatívci, vlastne tieto sieť dezinformačných webov, facebookových stránok a v úvodzovkách influencerov, všetci tí sú v tichosti a strategicky vychovávaní kremelským režimom. Ja poznám ľudí z alternatívy a neviem, že by boli vychovávaní kremelským režimom alebo ľudia, ktorí odmietajú oficiálnu propagandu alebo si len kladú otázky a majú pochybnosti, že by ich vychoval kremelský režim. Sú ľudia, ktorí sú vychovávaní súčasným režimom a ten už teda má od toho 89. niekoľko 10 ročí a úsilovne pracuje na ďalšej nástupníckej generácii, čo je vidieť aj v rámci žurnalistiky. Ďalšia nástupnícka generácia, ktorá sa hlási k 89. tému Havlovi, prozápadnej orientácii a podobne. Takže, že by sme teda boli vychovávaní kremelským režimom, keď odmietate kremelský režim, alebo respektíve práve na ich vnútorný vývoj samostatný, aj so všetkými negatívami. Samozrejme, môžete kritizovať aj prístup, ktorý je k opozícii, tresty, ktoré sú tam, násilné metódy a tak ďalej, tak isto v Číne, ale nebudete sa tváriť, že zvyšok sveta je v absolútnom poriadku. A už vôbec nie Západ, že bol v absolútnom poriadku. Áno, tie argumenty, tak choďte tam žiť, nemusíte nikam chodiť žiť. Kto chce, nech si ide žiť do Nového Zelandu, nech si ide do Kalifornie žiť, keď sa mu tam páči. Kto chce, nech si ide žiť na Bali alebo kdekoľvek. Ale kto chce, nech žije doma. A nech to má dôstojný život. Nikam nemusí chodiť. A nemusí prijímať pánstvo a demagógiu zo žiadnej svetovej strany. Zo zlých vecí sa poučiť, dobré veci aplikovať, ktoré sú realizovateľné. Takže toto, že tu... Ano, nepochybne sú ľudia, ktorí sú oddaní určitému režimu, obdivujú určitú minulosť alebo určité vízie názorové, ideologické. Ale aby všetci kritici súčasného systému, vtedy vieme, to boli všetko imperialistickí špioni a nepriatelia socializmu, predtým nepriatelia ľudovej demokracie, triedni nepriatelia. A oni, súčasní tyrani, manipulátori a cenzori, poukazujú na tú minulosť. A oni dnes takisto vyrábajú nepriateľov demokracie, dezinformátorov vychovaných kremelským režimom a podobne. Ak to tak je, tak nech to dokážu. Nech to dokážu, že áno, áno, keď dokážu konkrétne tento a tento človek, ale kolektívna vina. Potom si môžeme povedať, že kolektívne celý mainstream je odchovancom CIA, NSA, americkej ambasády a podobne. Takže dozvedeli sme sa o tohto odborníka Viktora Breinera z projektu InfoSecurity.sk, ktorý samozrejme spolupracuje s tým triumvirátom Smejdenníke na Aktuality.sk a podobne, že vlastne celá táto sieť bola vytvorená a živená za účelom legitimizácie vojny, ktorú Rusko rozputalo na Ukrajine. Alternatívna scéna, ktorá začala mohutneť už v 2013, je vlastne pripravovaná Kremľom, že vypukne vojna v 2022. Čo potom bola dezinfoscéna mainstreamová pripravovaná
od 90. rokov, keď tu chytili pozície zase manipulátori z druhej strany hraníc. Tá dezinfoscéna bola pripravená na to, aby ospravedlňovala uranovú muníciu na Srbsku, zabíjanie detí, zabíjanie Srbov, 11. september, piloti, ktorí na praškovacích lietadlách niečo skúšali, zvládali Boeingy hravo, aby trafili presne cieľ. Samozrejme, budovy sa rúcali tak, ako by sa mali rúcať. Každá z tých vojen, každá tá destabilizácia v ktorejkoľvek časti sveta, tí sú odchovaní akým režimom? Keď to neustále ospravedlňovali v každom médiu a dodnes ospravedlňujú a obvinujú, tí sú takí a takí, tí slúžia tým. No to by museli mať vlastný čistý štít. Ale ten je špinavý. Od krvi, geopolitiky, špinavosti, ktoré sa týkajú od lockdownov po vyvolávanie občianskych vojen až po nekompromisnú demagógiu. Po skladbe nasledujú otázky a odpovede.
Vážení poslucháči, sme v poslednej časti relácie Mediálny wrestling. Môžete telefonovať na telefónne číslo 048-381-0101 a písať svoje maily na adresu studio@slobodnyvysielac.sk. Telefonáty majú prednosť, začnem mailami, potom budem pokračovať, aby bol telefonát. Technik Peter ma upozorní, pretože ja budem medzi tým sledovať maily. Takže začínam prvým mailom. Dobrý deň, chcel by som sa spýtať, aký máte názor na to, že moderátorka relácie Regina, ktorá je vysielaná na dvojke od pondelka do štvrtka, každý deň mala na sebe odznak All for Young. Videl som to tento rok v jednej relácii, presný dátum si nepamätám, Šimon. Mám názor taký, že žiadne odznaky by nemali byť. V tomto prípade názor môže mať, aký chce. Prípad sa má vyriešiť, odhaliť, vinníci majú byť potrestaní, ale niekto by si mohol dať akýkoľvek odznak, čo mu je blízke, aj politicky, aj súkromne, obudobne, názorovo. A to je vidieť tú politickú líniu, že samozrejme z toho sa vytĺka politický kapitál. To je to spomínané tancovanie na hroboch, čo je nechutné, či už opozícia, alebo určité médiá. Princíp je jasný. Novinári nie len novinári. Ľudia nemajú byť vraždení. A keď je to z nejakých politických dôvodov, ekonomických dôvodov, mocenských a tak ďalej, urobiť všetko preto, aby prípad bol vyriešený. Nie len vykonávatelia, nejakí panáčikovia, ktorí urobili to, čo urobili, objednávatelia, ale dokázať nie hrať sa s určitými faktami alebo zisteniami, naťahovať to a vytlkať z toho politický kapitál, až keď je prípad uzavretý. A ten sa môže ťahať. Veď Američania by mohli robiť revolúciu permanentne od zavraždenia Kennedyho a oficiálnou správou by nemuseli byť spokojní. Takže myslím si, že na obrazovky verejnoprávnej televízie to nepatrí. Jej súkromný názor nech je, aký chce. Debaty môžu byť o tomto, pochopiteľne s odborníkmi, ale dávať si nejaké odznačiky, tak ako ktorýkoľvek redaktor by si mohol dávať odznačky. Pokračujeme, pokiaľ nie je telefón. Dobrý deň. Počúval som podcast denníka N s Leškom, Vašečkom a Šimečkom a vytočili ma tak, že v tej chvíli som bol schopný drepnúť 300 kg. Monika Todová sa tam sťažovala, že nejaký človek po nej vykrikoval, že skončí v base. Prečo sa títo ľudia nedokážu zamyslieť nad tým, že asi niečo robia zle, alebo hrajú sa na obete? Mne to príde, ako keby oni boli národný etalon pravdy. Inak odporúčam všetkým poslucháčom, ktorí majú nízky tlak, počúvať podcasty denníka N v zátvorke acizmu. Denníka nacizmu. Ja používam termín denník normalizácie, denník nenávisti. A toto je tiež dobre svojím spôsobom. Nie sú síce príslušníkmi NSDAP, ale myslím si, že vo vzťahu k opozícii alebo k iným názorom, keby mohli, tak s ľuďmi robia všetko, čo je fyzicky možné. A pokiaľ ide o Moniku Todovú, no to sú presne tí prestitúti. Leško, Vašečka, Šimečka. To je ten jeden jediný názorový prúd. Dobré, nie sú verejnoprávna televízia. Denníku N, nech si stvárajú, čo chcú. ESET píše noty, oni podľa toho skackajú, prišli zo SME, to je len ďalšie komando, vlastne denník SME, denník N, veď to je názorovo tí istí ľudia. Tu je jedno, že jedno je Petit Press a druhý je zase ESET a podobne, veď názorovo je to to isté. Todová, čo stvára, áno. A takisto musí byť nejaký investigatívny záujem, ale nie je v tejto zostave. A či už novinárske, nebudú novinári novinárku, ale mohli by, pochopiteľne, nie každý, nech mu padne, čo mu padne, na čom všetko má podiel, aké Lipšicové informácie šírila, aké pokyny dostávala a tak ďalej. A neskrývať sa za nezávislú žurnalistiku, investigatívu a podobne. Nie, oni si to neuvedomujú, preto oni zúria, keď sú iné názory, lebo oni si myslia to, čo vyčítajú iným. Že na večné časy a nikdy inak. Oni chcú takisto byť na večné časy a nikdy inak. Oni chcú byť do nekonečna pri moci. Ich názory majú dominovať od vzdelávania cez verejný priestor až po všetky médiá. Takže ja chápem, že s tým tlakom je potom problém, ale človek musí sledovať tie diskusie, ja aspoň z profesionálneho hľadiska, či sa mi to páči alebo nie, ale vždy ma zaujíma ich argumentácia, čím sa oni oháňajú, čím argumentujú, na čom sa smejú, čo
obhajujú, na čo útočia. Takže viem, je to psychicky náročné, ja sa vám vôbec nečudujem. A tak boli by ste schopní podať aj fyzické výkony, ale ja viem, v rámci duševného zdravia je to hrozné počúvať túto demagógiu. Oni to tvrdia o alternatíve. Ale žiadna alternatíva by nemusela existovať, keby boli médiá vyvážené. Jednoducho by bol priestor. Boli by denníky, boli by rozhlasové stanice, ale kde by boli rozdielne názory. Nie, že tam nemajú šancu ľudia, ktorí by mali odlišný názor. Tak preto musí vzniknúť a vznikla alternatíva a má svoju pozíciu. Takisto tam nie sú dokonalí ľudia. So všetkými svojimi nedostatkami, zlyhaniami, prednosťami a podobne. Ale tuto je jednoznačne stanovená barikáda. My sme tí dobrí a oni sú tí zlí. Už z novinárskeho hľadiska by mali spolupracovať na nejakých objektívnych pozíciách, ale to neexistuje ani vo verejnoprávnosti. Ďalšia otázka. Áno. Dobrý deň. Myslíte si, že Joško Bidet bude kandidovať opäť na prezidenta Joe Biden? Alebo si v ňom demokrati umiejú zadky? Tvrdé, samozrejme. No, žiaľ Boh, vidíte, on oznámil. Teraz to oznámil, že bude kandidovať v demokratii, ja neviem, či nechcú mať nikoho iného, alebo na čo vlastne stavili, lebo to je... Majú Kennedyho, jedného z Kennedyovského klanu, Kennedyho mladšieho, ktorý sa síce venoval životnému prostrediu, ale veľmi kriticky, pokiaľ ide o vojnu na Ukrajine, pokiaľ ide o životné prostredie, pokiaľ ide o nadnárodné korporácie a tzv. Elity americké, ktoré zničili krajinu aj vôbec spôsob života Američanov. Takže bol by to aj kandidát, údajne má minimálny, no tak keď to nechcú médiá, tak má minimálny vplyv. My to vidíme u nás, ako vyrástla Madame Chaput, stačilo pol roka, keď sa spustí riadna PR kampaňa, nalijú sa do toho peniaze a podobne a všetky médiá budú vlastne zametať cestičku a predkladať červený koberček ako na Oscara, no tak sa vyrobí kandidát. Vidíte, že opäť to vyzerá, videl som taký škaredý titulok, že súboj dvoch starcov, ktorých nikto nechce, ako Trump a Biden. Dobre ste to dali, Joško Bidet. No, vyzerá to, že to bude ten súboj, ale to bude budúci rok. Kto vie, čo sa dovtedy ešte môže udiať. Ďalšia otázka, telefonáty keď nie sú, tak pokračujeme. Sleduješ ľubo vývoj v Sudáne, ten prevrat? Mala tam byť v marci Nulendová diskutovať o demokracii a zrazu prevrat. Utekajú odtiaľ po väčšine len západiaci a Rusi a Číňania tam zostávajú. No, tak pokiaľ ide o Sudán, áno, myslím, že 45 miliónová krajina, chudobná, utekajú odtiaľ všetci, teda zahraniční príslušníci, USA, Francúzsko, Taliansko, Turecko, aj Rusi evakuujú svojich občanov, pretože je tam uzavretý vzdušný priestor, zablokovaný internet a tak ďalej, správy len cez oficiálne kanály, 45 miliónová krajina. No, je tam spor dvoch vojenských zoskupení v Sudáne. Je to armáda oficiálna a potom sú to sily rýchlej podpory. To sú bývalé milície a mal nastať proces, keď tieto sily rýchlej podpory, tieto milície, mali splínuť so sudánskymi ozbrojenými silami. Teda s oficiálnou armádou. Ale týmto silám sa nepáči, že keď sa zlúčia do jednej, teda národnej armády, tak kto im bude veliť a komu budú podriadení, ako to bude s ich platmi a tak ďalej. Vznikol rozpor, na jednej strane teda oficiálna armáda, na druhej strane teda tieto milície a tento konflikt, ktorý teda tam nastal, súvisí aj s islamizáciou, s právom šaria a tieto veci, ktoré sa tam riešili. Ale čo je dôležité, jedna z najväčších krajín Afriky, pravdepodobne ďalšie delenie tejto krajiny sa čaká, čiže destabilizácia, rozvrat. To vždy niekomu vyhovuje. Tá pravidelná armáda má momentálne navrch, ale je to už občianská vojna a predsa len tieto milície a tieto komanda sú, roky bojujú, takže sú takisto pripravené na konflikt. Čo je však zaujímavé, Sudan v posledných rokoch v rovine ekonomiky a bilaterálnych vzťahov spolupracovala Čína. Takže nebolo by vôbec čudné, že ide o akúsi proxy vojnu za zachovanie doláru. A prečo asi africké štáty jednotne odmietajú akúkoľvek intervenciu?
intervenciu zo strany západu. Takže áno, ďalší konflikt v rámci nielen Sudanu, ale ukážka aj pre Afriku a záujem evidentne záujem západu, aby tam došlo k takémuto konfliktu a nie je problém podnecovať, v tom je bohatá prax. Takže samozrejme, že je to proxy vojna, jasné, že je to západ, sú to americké záujmy, je to Čína, je to Rusko, no opäť radoví obyvateľia Sudanu, krajina, ničenie, zabíjanie, vraždenie, vojaci sú ochotní sa svoje pozície robiť čokoľvek, takže žiaľ, opäť takáto proxy vojna. Ďalší mail, ktorý tu je, a je dlhší, ale nevadí, nevadí, od Juraja. Sme členom najagresívnejšieho vojensko-politického zoskupenia NATO, ktoré je vedené anglosionistickou špičkou USA. NATO vedie v súčasnosti špinavú vojnu Ukrajiny proti Rusku. Je to vojna zástupná, alebo ináč proxy vojna. Vkladajú sa do nej všemožné sily a prostriedky. Stoltenberg povedal, že na vojnu proti Rusku bolo už vynaložených cirka 825 miliard dolárov, čo predstavuje dva hrubé domáce produkty Ukrajiny. Medzi darcov a podporovateľov patrí aj Slovensko. Zbavili sme sa obrany schopnosti na našej vláde aj prezidentky. To sa rovná samotáži. A v konečnom dôsledku vlasti zrade. Môžu si hovoriť všetko možné, ako sme chránení spojencami. Chránené sú len objekty NATO, ktoré sme darovali USA. Aj my sme vlastníctvom anglosionistického kapitálu USA. Toto všetko musí zdôvodniť naša slobodná demokratická propaganda, ktorá je nezávislá od nás, ale závislá od vlastníkov médií. Hlavným nepriateľom je Rusko, preto nejaká pozitívna zmienka v súvislosti s ním a nebude aj s Putinom je smrteľný hriech. Všetko to, čo robia naše médiá spoločne s tými zahraničnými, je súčasťou informačno-psychologickej vojny s vytváraním Ruska ako nepriateľa. Čakajú nás voľby. Čo sa zmení? Ja hovorím nič. Stále sú tu tie isté tváre, ktoré akurát vytvárajú nové spolky. Ale v konečnom dôsledku robia politiku vládnúcej vykoristovateľskej triedy. Čo bude po voľbách? Stále zostaneme v NATO aj v EÚ. Takže sa nič nezmení, ako bolo na počiatku, tak bude aj potom. Amen. No, Juraj to takto napísal analyticky, pokiaľ ide o jeho názor. Samozrejme, že sú tu tieto geopolitické hry. Do 89. sme patrili pod určité zoskupenie. Teraz sa zase vrli víťazi na tento priestor, ktorý tu je. Bol tu priestor vytvoriť nový bezpečnostný systém v rámci Európy. Nepoviem odvážne v rámci sveta, aj to by bolo možné, pretože eurázijský priestor, to znamená aj Európa, západná, stredná, východná, Rusko plus Čína, eurázijský priestor. Samozrejme, na to by museli mať záujem aj Spojené štáty. No to si povedzme, to sú tie hlavné mocnosti, prepojenie potom samozrejme na Indiu, veľké krajiny ako Brazília. Ak by tá vôľa bola vo väčšine prípadov dnešnej propagande anglosionistickej, niektorí používajú termín anglo, americká, anglosionistická, ale vieme, tieto hry, ktoré sa rozohrávali, vždy tam figurovala Veľká Británia, Spojené štáty, Izrael, no a pomocníci Saudi sa odohrávali tieto hry geopolitické. V každom období, či to bola Al-Qaida, či to boli mujahedíni, či sa to týkalo Afganistanu, či sa to týkalo Bosny a tak ďalej, Kosova, všetci sa rozohrávali tieto hry. No a dôsledkom je potom to utrpenie. Pri uvažovaní a kladení si otázok vidíme, že je to stále o tom rozdeľuj a panuj. Je to o impériách, ktoré zvádzajú medzi sebou boj. Ten priestor tu bol, prečo nenastala tá zmena? Vždy tu je zásadná otázka. Keď padla Varšavská zmluva RVHP, tak čo EU a NATO? Teda, pardon, Európske spoločenstva, mohli sme spolupracovať na nových princípoch. Nie centralizácia z Bruselu, nie aliancia vedená Pentagonom. A tie možnosti tu boli. Aj to vyzeralo na určitú spoluprácu, veď bol spoločný výbor Rusko-NATO. Ale zároveň, a to je to pokrytectvo, na jednej strane sa sedí za stolom a rokuje a na druhej strane sa podnecujú cez služby, tajné bezpečnostné zložky, mimovládky a médiá, destabilizácia, provokácie, konflikty a potom nastupujú prestitúti, ktorí tvrdia, že tu je to presne stanovené, toto je priateľ, toto je nepriateľ, toto je dobro, toto je zlo, toto je slušnosť, toto je nejaký extrémizmus, radikalizmus a ospravedlňujú. A to je práve tá ukážka v rámci mediálneho wrestlingu, keď hovorím o alternatíve, hovorím o hlavnom mediálnom prúde,
keď oni používajú dezinformačné weby, dezinformačná scéna a podobne. Veď od začiatku to boli dezinformácie o všetkom. Od prvých dní, od 89. od príprave týchto zmien, o úlohe tajných služieb, rôznych tých disidentov z charty, rôzne figurky, ktoré sa dosadzovali do určitých pozícií. Hoci je práve na začiatku otázka Karla Kryla Havla a podobne, že na začiatku neboli sociálne siete, ale dominovala pluralita názorov, boli rôzne názory a rôzne geopolitické hry. Ale tu sa dezinformuje a dezinformovalo tak, ako boli predtým hybridné vojny v rámci studenej vojny. Tie pokračovali s tým rozdielom, tu keď sa hovorí o Rusku, znovu, podarilo sa rozdelenie ľudí na tábory. To nie je o tom byť obdivovateľom Ruska alebo obdivovateľom Západu. To, čo zaznievalo na začiatku. Kde sú tie objektívne a vyvážené informácie? Jasné, že môžete prinášať o správe o tom, aká korupcia je v Rusku, aké násilie, kriminalita, ako vyzerajú oblasti mimo Moskvy a podobne. Takisto v Spojených štátoch môžete prinášať, ako to vyzerá na uliciach, hej, ako je to v tých karavanových mestečkách, ako je to s tými streľbami, ako je to s tými gangami, ako je to s BLM, ako je to s Deep Stateom, financovaním a tak ďalej. O všetkom môžete prinášať informácie, ale rozdeľovať to, že my sme tí nositelia pokroku a svetla a tých druhých treba zničiť, lebo preto, preto a preto a niekto na to naskočí a hlavne z toho sebeckého pohľadu, nežil by som v Rusku, pretože v Amerike tam si môžem to dovoliť, v Rusku by som si nemohol, lebo môžu, to my musíme pozerať cez prizmu nášho štátu, nášho národa, jeho ekonomických záujmov v rámci spolupráce a stability. So susednými si takisto tu môžeme vyčítať do nekonečna so susednými, čo sa dialo v minulosti. A momentik, a je tu ďalší mail. Čo sa stalo v minulosti so susedmi, čo nám všetko spôsobili, ale tá to cesta nevedia. A toto je rozohrávanie týchto hier. Či to bolo v Jugoslávii, či je to na Ukrajine, či je to teraz v Sudáne. Tu je vždy nejaký mocenský záujem. Ale prostitúti sú ochotní hrať všetku tú propagandu na jednej strane a ja nechápem, respektíve chápem, veď sú za to odmeny, je za to pohodlný život, je za to prosperita, je za to určitá popularita, ale jak stádo v jednom názore. Momentík, toto ďalšia otázka. Keď tak rozmýšľam, dobrý večer, keď tak rozmýšľam, nevymýšľajú scenár ohrozenia až teraz? Dnes sa objavila správa o zásahu vo vodách z ponorky pri Japonsku. Čo vy na to, Marek Zandovej? Scenár ohrozenia až teraz? S tými vojnami kalkulujú, tak ako som to teraz povedal. Samozrejme, Číňania skúšajú hypersonické zbrania a Američania budujú sanitárny kordón okolo Ruska, dnes to dospelo do štádia vojny na Ukrajine, okolo Číny znovu. To neznamená, že v Číne je ideálny systém, alebo že v Rusku je ideálny systém, alebo tam by chceli všetci žiť. Nie, Číňania si žijú svoj život, Rusi si žijú svoj život. My tu máme svoj, Američania majú svoj, Západ má svoj. Nevnúcovanie si tých systémov. Môžeme vyčítať, môžeme kritizovať, ale nie viesť vojny, destabilizovať, podporovať určité sily, aby tam nastala spoločenská zmena a takýmto spôsobom, ako aby to dovedlo do štádia občianskej vojny. To sú špinavé kalkulácie, ktoré sa samozrejme vždy zaštítia znešenými heslami. Takže scenár ohrozenia. Scenáre majú pripravené. Ja si len myslím, že nedá sa za to zaručiť, či sú ochotní ísť až za tú hranicu seba zničenia všetkých. Pretože ten jadrový potenciál, ktorý tu je, má ho Čína, má ho Rusko, majú ho Spojené štáty. A keď ho niekto použije a druhý na to odpovie, tak si myslím, že nemusíme potom už riešiť žiadne geopolitické hry, že to má určitú hranicu, len sú zničené krajiny, štruktúra civilná, zomierajú ľudia namiesto toho, aby bolo mierové riešenie. Ale ako vieme, kto chce mier, tak vlastne chce víťazstvo Ruska. Až tam to dospelo. Dobrý deň, aký máte názor na Janu Telechy? Ona patrila k ľuďom, ktorí dobre poznali kauzu Zmenky. Dá sa veriť oficiálnej verzii ohľadom toho, čo sa jej stalo? To vám neviem povedať, to som nesledoval, takže to by som táral do vetra. No a ešte je tu jedna otázka od Richarda. A ja som sledoval tú diskusiu so Šimečkom, Vašečkom, Todorovom a toho posledného som zabudol teda čas. Celé to normálny človek nevydrží počúvať. Z ich prejavu je jasne vidieť, že majú strach, že očakávajú katastrofu pre ich systém, teda pre agentov Západu. A majú.
pravdu, lebo im hrozí prehra na Ukrajine a potom bude logicky nasledovať vyháňanie amerických agentov z Európy. Nie Rusmi, ale obyvateľmi európskych krajín. Ale pravdepodobne v júni Američania plánujú eskalovať vojnu na Ukrajine ako posledný pokus zachrániť seba aj svojich agentov. Čo sa týka tých nacistov, navrhujem spojiť mena denníkov SME a denníka N do jedného SMEN. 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 Áno, Richard vystihol, je to v tomto duchu. A jasne, že sa boja, veď preto tak zúria, preto chcú reguláciu, preto presviečajú ľudí, že to, čo som spomínal aj v súvislosti s Dürerom. Viete, čo vám hrozí? Prídu tu ruské tanky, bude tu 68. A potom, veď oni robia ten 68. veľmi takticky. Veď to je propaganda, veď to je podsúvanie nebezpečenstva, podsúvanie jednotiek NATO. Veď pracujú presne na tom, aby oni mali tú hegemóniu. Že to robia z Pentagonu, že to robí Británia a Američania vlastne v podstate. A tá ich spolupráca, tých 5 očí, to znamená angloamerický alebo anglosionistický svet, čiže Spojené štáty, Veľká Británia, Kanada, Austrália, Nový Zéland, to odpočúvanie ešelom, kde sledujú celý svet, žiadna novinka, bolo to už dávno, už v minulom storočí toto stvárali a to sú práve ich ciele. A boja sa o tú svoju pozíciu. Buď sa vzdajú tej moci, ale oni chcú na večné časy a nikdy inak, alebo potom chcú jadrovo vymazať svet, veď oni už nespíšu a len voľby na Slovensku, že to nás nečaká zmena vlády, to už nás čaká totalita, to nás čaká fašizmus, čo tu nastane, veď oni to tu nastolovali, veď v súvislosti s covidom, čo stvárali s ľuďmi, s nemocnicami, s lockdownom, ekonomicky, zomieranie ľudí v dôsledku toho, že nemohli mať tú starostlivosť, lebo sa covidovalo, podobne kšefty s vakcínami, nakupovanie vakcín, komunikácia Pfizeru a von der Leyenovej utajená, nezverejnená a podobne. Veď oni to tu pripravujú, nehovoriac Green Deal zase šikovne cez ekologické požiadavky regulovať ľudí, ovládať, kontrolovať, vnúcovať im. Jasné, že nemáme ničiť planetu, to je samozrejme. Máme byť ohľaduplných prostrediu, ale na to sú iné riešenia, nie to, čo navrhujú oni. Centrálnu kontrolu všetkých. A potom sa to prelína. Tieto europlány v rámci Bruselu, čo je zlomok zo Svetového ekonomického fóra, nového svetového poriadku, Švaba spol, to sú konšpirácie. Veď oni sa tým už aj netajá. Veď oni to hovoria nahlas. Veď oni to deklarujú. Oni píšu o tom knihy. Veľký reset a podobne. A to mi bude tvrdiť nejaká herečka slovenská. Prepitujem, nebudem ani menovať. Alebo nejaký analytik. Alebo nejaký poskok z novín, že to sú konšpirácie, že tí ľudia nemajú vplyv, že tí ľudia nemajú plány, že tí ľudia nespolupracujú, len sa tak hrajkajú filantropicky. A k tomuto smeruje, toto sú ich poskokovia, Šimečka, Vašečka, Todova. A to sú poskokovia, panačikovia, ktorí buď sú o tom presvedčení, že sú na správnej strane dejín, alebo na správnej strane barikády, alebo sú skutočne bezcharakterní a bez chrbtovej kosti a slúžia tomu, lebo si myslia, že sú na strane víťazov. Ale ja dúfam, že sa veľmi mýlia, tá situácia sa zmení, tam bola skepsa, že po voľbách nič nenastane, a nemusí nastať po voľbách, uvidíme teda, čo bude tá ukrajinská protiofenzíva, čo nastane, aké výsledky budú, takisto voľby, aké budú. A nemusíme sa nádejať, že to všetko skončí do roka a do dňa. To môže trvať aj dlhšie. Ale ja verím tomu, že tá zmena určite nastane. Vždy v histórii nastala. Vždy sú tie cykly rôzne. Oni tu nebudú do nekonečna. Ani ich detičky nebudú rozhodovať. A budú sa musieť s tým zmieriť. To si myslím, ako to považujem, že to je celkom historicky reálne. Pokiaľ samozrejme niekomu, to je jedno z ktorejkoľvek strany, bude trpezlivosť a dojde na jadrový potenciál. Potom bude Černobyl, Fukushima a Hiroshima. To budú len, povedal by som, hry. Detské hry oproti tomu, čo nastane so súčasným obrovským potenciálom. No vzhľadom na vyčerpané otázky, maily, telefonáty neboli. Čas nám uplynul. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a dúfam, že sa o 2 týždne počujeme znovu. Do počutia.
Táto relácia vznikla za podpory dobrovoľných príspevkov našich poslucháčov. I ty sa k nim môžeš pridať. Viac informácií nájdeš na www.slobodnyvysielac.sk. Ďakujeme.